Nedeľný čas 4. ročníka Ľubovňanského Majalesu patril detskému publiku. Program začal v parku na námestí generála Štefánika divadelným predstavením. Divadelné postavy Hoky a Poky postupne odhaľovali, prečo je dôležité umývať si ruky a nezabúdať na ovocie a zeleninu. Naše divadielko je postavené na tom, že nie len zábava je to, čo prinášame deťom, ale určitý pedagogický význam. Vždy ich čosi v každom predstavení naučíme. Však Poky. Áno. Pred okresným úradom na deti čakali ukážky záchranárskej, policajnej a hasičskej techniky. Dnes k medzinárodnému dňu detí sme pripravili statickú ukážku hasičskej techniky, a to technikou Mercedes Vario, Tatra 815, sedmičková rada plus štvorkovka. Ďalej bola taktiež pripravená ukážka dynamická, ktorá spočívala v hasení požiarov pomocou clonovej prudnice. Policajti predviedli ukážku výcviku psa. Pri záchranároch si deti napríklad mohli vyskúšať simulovaný prevoz pacienta do nemocnice. Ako sa ti to dnes páči? Dobre. Na čo si sa najviac teší? Na hasičov. Ženíci. Je sa najviac páčilo, jak za mňa tak na tom žlto. Super je, že ich to zaujíma. Do každého jedného radu sa postavia, idú dávať prvú pomoc, idú si vyskúšať to poviazanie a samozrejme maľovanie na tvár, to bude za odmenu. Všetko, čo robí mesto pre nás, pre ľudí a nie len pre deti, je úžasné. Pre mesto je to určite skvelá akcia, keďže vlastne v meste sa nekoná veľa takýchto akcií. A nie, že len deti si nájdu svoje, ale aj dospelí, keďže nemáme každý deň možnosť si proste sadnúť do takého veľkého auta. Žilo to aj na pešej zóne. Tunajšie centrum voľného času pre deti pripravilo 9 stanovišť. Najnovšou veľmi dynamickou aktivitou bola cesta prekážok, ktorá sa skladala z 8 disciplín. Myslím si, že to je také dynamické pre deti, pretože majú tam stopy po rukách, nohy, skáču, preskakujú kruhy, stavajú veže, takže tam sa nasromaždilo najviac detí. A ešte veľmi zaujímavé pre deti je maľovanie na tvár. Tam každoročne nestiháme. Na každom stanovišti si deti mohli vyžiadať štartovací preukaz, na ktorý zbierali pečiatky za každú absolvovanú disciplínu. Plný preukaz si mohli vymeniť za sladkosť, zmrzlinu alebo cukrovú vatu.